Čaute, ja som Peke a vítam vás u ďalšieho dielu z Minecraftu. Takže, ako prvé som si pridal nový skin. Vybral som si z galérie, stiahol som si ho a pridal som si tu svoj vlastný skin, lenže trochu tam není pridatá hlava, ale tak to nevadí. Takže, včera celý deň som nevydal video a teraz tam pri tom novom dome som sa rozhodol, že pôjdeme to teraz celé urobiť a možno dnešné video vyjde trochu na dlhšie, ale to nevadí. Nemám brnenie. Nechám ho pri sebe skolo. Zoberieme toto. Tak, vodu. Tak. No, super. Tak. A pomoc týchto blokov. No, super. Na druhý ďalej by som sa tam možno mohol odsťahovať a už by som sa tu asi nevrácal. Tak, dáme si vrnenie. Zoberieme ešte trochu skla. Tak. Mohli sme tam ísť a ja to asi strihnem, aby ste to nemali nadlho a uvidíme sa tam. Takže som tu a ako vidíte, urobil som takú menšiu konštrukciu, ale mám tam ešte cez hliny tie cestičky, no, tak ich teraz zbúrame. Tak. Na začiatku som to nespomenul, ale teraz je to asi 8. diel našej série, takže možno v 10. diele by sme mali mať postavený celý domček. Ten vodopád asi zamurujem a tam hore sa ho nedostanem. Aha, ja mám tam schody. Presne. Tak. Tak ja tú hlinu zatiaľ zbúram a potom sa ozvem, tak zatiaľ čaute. Takže som späť a všetko som už to... No, proste už som to vyťažil tú hlinu a urobíme teraz trojvrstvu a... Shit! To jak som dal... Tak ja vyleziem hore a hneď som tu. Takže som späť a urobíme to ešte trochu nahrubšie a môžem spadnúť. Jo, dole nemôžem. Takže raz, dva. Tak. Ja
som to asi strihol a potom sa ozvem, keď to dorobím. Takže zatiaľ čaute. Takže ja už som to tak urobil na 3 bloky a tu sú ešte 2, takže tu ešte ten jeden pás musím tak natiahnuť podámať. Takže rýchlo to ešte teraz urobím. Tak. Už nemám bloky. What? Bože! Kurník! Ajoj! Tak nic. Ja tam teraz dobehnem a potom sa ozvem. Tak zatiaľ. Takže som späť a dokončil som ten pásik. Urobil som si tam tie 2 tuhly, ktoré som vyťažil, keď som zomrel. Tak tu si nahádžam nejaké veci. A dáme si brnenie, no tá hlava. Tak. A teraz tu dáme sklo. Jo, dáme ho tak a potom to ešte nejak. No tak dáme ho tak. Tak. Ale skla asi nebudem mať dosť, takže budem musieť ísť tak či tak domov. Ešte ho mám 12, tak to ešte dokončíme. Tak. No keď už nemám sklo, tak pôjdem domov. A veci si nechám tu. Tak brnenie si môžem nechať, ale pobehnem tam. Tak ja to stopnem a keď budem doma, tak to pustím. Takže čaute. Takže už som pri dome a skočím sem. No, sa to nerobilo, lebo som nebol tu prítomný pri peci. Takže neviem od skla. Tu ešte jedno. Ja už tam asi zoberiem všetko a tu sa asi nebudem vrácať. Ale všetko nezanesiem, takže nebudem to ešte brať. No, počkáme na sklo, kým sa urobí. Potom pôjdeme na chod. Ja to strihnem a som tu. Takže som tu, mám už necelé 3 staky a
ja už si tam aj pôjdem a ospravedlňujem sa, že vždy to tak zostrihujem, ale toto video by bolo veľmi dlhé, keby som to nestrihal a všetko. A už teraz natáčame 10 minút, tak toto video bude trochu dlhšie, ale aspoň niečo. Tak ja to asi teraz zase stopnem a uvidíme sa v tom hore. Tak čaute. Som späť a ako vidíte, dokončil som to už celé. Urobil som z kameňa aj toto. Tu som to trochu načal, ale tu mi to nevyšlo, nedošlo a tu som sa trochu pomýlil, lebo ešte po tejto strane to musíme urobiť takto. Ale to už robím za kamerou, takže tak. Neviem, kedy vyjde ďalší diel, ale za kamerou toto dokončím všetko a urobím tu už nejaký priestor na dom. A dom by mal byť niekde tu vnútri. Takže aby som to asi zrovnal a urobil to nejak tak. Takže ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, koment a odber. Takže čaute.